Zdravím všetkých fanúšikov kanála Amles, aj nových, aj starých. Ak sa vám videjko bude páčiť, budem rád za každý odber, like alebo komentár pod video. No a v dnešnom videjku vám predstavím túto ruskú motorovú pílu značky Družba. Označenie má 4M Elektron. V prvom rade sa chcem poďakovať pánovi Ondrejovi, ktorý mi túto pílu doniesol až domov, s tým, či by sa mi nehodila do nejakého videjka. Takže prvé videjko je tu. Budú, myslím, dve časti. V druhej časti sa ju pokúsim naštartovať a niečo s ňou odrezať. Prvý model tejto píly sa vyvíjal v rokoch 1953, ako som spomínal, v Rusku. No a na trh sa dostal v roku 1955. Tento model, ktorý mám ja, je z roku 1990 vyrábaný už po 90 rokoch. Takže nie je to až tak staré, ako to vyzerá. Veľmi sa ten dizajn nemenil za tie roky. Tieto značky majú dvojtaktný jednovalcový vzduchom chladený motor s karburátorom. V modeloch pred 80 rokmi sa používalo kontaktné magneto a karburátor s označením KMP100. Po 90 rokoch sa prešlo na elektronické zapaľovanie a zmenil sa aj karburátor. Tento model má výkon 2,94 kW pri 5200 otáčkach za minútu. Tu na rukoveti ovládanie plynu a karburátor je pravdepodobne tak ako na starých javách, že tu bude dnuka šupátko. No. Objem palivovej nádrže 1,5 litra. Objem olejovej nádrže na mazanie reťaze je 240 ml. No a hmotnosť tejto píly je 12,5 kg bez náplni, čiže bez benzínu a oleja. Vzduchom chladený motor, vyzerá to ako také turbo. Tuto je oplechovanie valca, kde fúka ten studený vzduch. No a píla má odnímateľný systém štartovania. Takže takto sa naklikne štart. Píla sa naštartuje a toto sa dá dole. Toto je taká veľká nevýhoda týchto píl, že toto sa môže stratiť. Lánko v tomto systéme štartovania je hrubé oceľové. Myslím si, že doživotné prežije aj tú pílu. Jednoduchá konštrukcia motora, na ktorom je pripevnená táto prevodovka pomocou tejto sťahovacej svorky. No a pomocou tejto svorky je možné tú prevodovku s celou lištou natočiť do úhlu, aký je potrebný. Je to trošku ťažšie, takže dá sa s tým rezať aj takto. Píla bola donesená len zo šrotoviska, takto mi to majiteľ povedal, že je dosť poškodená. Toto muselo takto nejako ležať v zemi. Celý hliník je vyžratý, takisto tie nohy, ktoré sú na ventilátore. Takže takéto detaily budeme musieť dať dokopy. Takisto je poškodená aj nádržka oleja, tu je diera. Budem to musieť zalepiť nejakým tekutým kovom. Keď sa ju budem pokúšať naštartovať, táto prevodovka sa dá od motora oddeliť tým, že sa povolí táto svorka. Táto šrobka sa dá vonku, odpojí sa celá rukoveď a dnuka sa ukrýva spojka aj bubon. No a dnuka to vyzerá, že to je jeden polmesiac, toto je druhý polmesiac aj s rukoveťou. No a toto je bubon spojky a toto je samotná spojka. Je to jednoduchá odstredivá spojka, tuto po obvode sa nachádzajú ako keby dva piesne krúžky
No a zvyšujúcou rýchlosťou tejto spojky sa rozpínajú tieto krúžky, ktoré potom sa zahryznú do bubna spojky a takto sa prenáša krútiaci moment z motora na prevodovku. Takže to by bola spojka. Všetky informácie, ktoré vám tu rozprávam, som našiel na internete. Pre mňa je to tiež novinka. Nestretol som sa s tým ešte. No a našiel som tam aj to, že si ľudia z takejto pily dokážu vyrobiť nejakú motorku, pluh na pole, čln alebo skúter snežný. Takže má to veľké využitie v Rusku. Budem sa tomu musieť povenovať. Skúsil som naliať jedine benzín do nádržky, ale benzín ani nevyteká vonku po povolení kohútika. Takže musí tam byť hrdza. Budem musieť vyčistiť nádrž, rozobrať celý karburátor, skontrolovať hlavne túto membránu, či nie je prasknutá alebo deravá. No a viacej asi toho rozoberať nebudem, tak uvidíme, či sa mi podarí ju naštartovať. No a samozrejme, keď sa podarí, tak uvidíte aj videjko. Takže toľko informácií, priatelia, tejto ruskej motorovej pile. No a ešte raz chcem poďakovať pánovi Ondrejovi za to, že mi tú pílu doniesol a umožnil mi takto natočiť jedno alebo dve videjka pre vás. Ak sa vám toto videjko páčilo, budem rád za každý odber. Môžete si tam ťuknúť zvonček, aby vám prišlo upozornenie na každé moje pridané video. No a ďakujem aj za lajky a za komentáre k tomuto videu. Držte prsty a vidíme sa najbližšie. Čaute.